Čaute ľudia, dneska si prvýkrát zahrám Fortnite, ale reloady a uvidíme, čo je tam nové. Takže bol by som rád za odber a like a keby mi do komentára napíšete, čo za challenge mám robiť. Dobre, takže už padáme a padali sme tuto na dreva. Ja by som chcel v OG Fortnite spraviť akedy môže, čakajte chvíľu. Spraviť Skyboxy. Takže potreboval by som ale ešte troch. Takže napíšte do komentára nick vo Fortnite a ja vás nejako vylosujem, takže môžete mi postaviť pod toto video. Mal by som v pláne natáčať aktívne aspoň videjko denne alebo dve. Teraz som mal veľkú chvíľočku. Dva dní som nenatáčal, lebo som nemal čas. A paralelne som sa vymazaný. Ešte ideme po druhom. Dobre, som v tým 5 už. Som tak vymazaný. Je vymazaný to nič. Už mám iba jeden reload, ktorý som sa tu zabil, ale počkaj. Ešte to vyhráme. Aspoň. To je úplne vyhráme. Tiež ho vymažíme úplne. Neviem ani ako slova. OK. Ideme hľadali. Ináč... dneska vydám asi 2 videa. Ak nie je tak iba jedno, ale... Lebo to je na veľa capkov je okolo mňa, ale tie dostanú, takže ideme. Škoda, ale biele sa tu nenachádzajú. Tu je úplne... sa to zmenilo ten lúku. Tak malo biele jedno. Bože. Chlapci dostanú aj tak. Chlapci to tak. Dostaneme jedno. Chcel bych sa vyzahať. Ak by som si takedy zahral Valkanom, tak som bytový duch. Skúsim robiť spoluprácu s takým výjimečným kudom. Na to, čo je takým Valkan. To som prvý spoluprácu som chcel nájsť nejakým kudom už teraz to by bolo niekde tam. 4 hapka, GG. Bráčko, toto je insane. Ale dal som to. 4 hapky, ale dal som to, to je v pohode. Ináč, fakt by som ocenil podporu, alebo buď kúpiť merch, alebo robiť tam a aj za odber a like som len. Takže, keď dáte tak, kde som bol dobrý. Ináč môžete mi napísať, že ako sa máte, že ako sa tešíte na prázdniny. Môžete mi napísať, že či mám robiť aj reakcie, či si mám kanál spraviť na reakcie, či budeme reagovať na videá, na pesničky a tak. Neviem, či by vás to bavilo, to by som sa chcel spýtať, alebo akú hru by som mal vyskúšať hrávať. Ináč aj môj Twitch Twitchu, lebo aby ste tam boli, som si tam aj nechcel sledovať pár. Uvidíme, či tam budete chodiť a streamovať na tam. Takže každý deň aj včera som streamoval s večerom, keď neviem videa. Nemal som na to čas úplne tak. Boli krátke aj tie streamy, iba 15 minútové. Ale tak sme sa zabavili a tak. Všetko, čo vidíte, tak je zo strany, čo sa ja vyhrám. Jedno bolo toto, reloady, a druhé bolo hodinové. Tak to je všetko zostrihané do videa. Ináč, padám, no neviem, že to mám toto preverovať,
ale padol mi Spirit Knight, jak sa to povie, Galaxy, ale to som tam na 4. leveli a potom som dochol. Takže toto tiež asi pôjde do videa, lebo to sa oplatí. Ináč ten CCP, ja neviem, tomu ten sneaky peek ide. Idem po ňom tak, som chcel povedať. Dostanem unavené. Kam on tu ide? To je nie je to, čím sa robí. Iba si do zbrania prebijem aj. Proste kámo, sa volá, ale je to nehodí. Dobre, ideme. Je to len jedna vena. A dal mi poriadok. Takže zvolím.